Čaute všetci. V dnešnom videu si prosíme odbor Dopravná akadémia, ekonomika, manažment doprave, zasielateľstvo. V tomto videu si spravíme rozhovor s našou aktuálnou žiačkou, maturantkou a aj nejakou učiteľkou. Dá sa po vyštudovaní tohto odboru hneď uplatniť, alebo je tam povinná aj vysoká škola? Myslím si, že teda po uplatnení nášho odboru sa dá ísť priamo do praxe. Po krátkom zácvičení je študent samostatne schopný pracovať a keď chce teda rozvíjať nejakú vyššiu svoju odbornosť, tak môže ísť na vysokú školu. Ako náročne si myslíte, že sú tieto predmety pre študentov? Myslím si, že tieto predmety sú také stredne až ťažšie náročné z toho dôvodu, že teda je tam aj veľa výpočtových vecí, niekedy sú také možno náročnejšie na pochopenie, ale keď sa chce, tak sa to všetko dá zvládnuť. Ako sa ti zatiaľ páči štúdium na našej škole? No tak štúdium sa mi páči veľmi, pretože sú tu veľmi zaujímavé predmety, príjemní a ústretoví učitelia, ktorí vždycky pomôžu, poradia, ako sa dá, kde sa dá, s čím sa dá. Takže myslím si, že sa určite oplatilo sem ísť, pretože proste tie predmety sú strašne také zaujímavé, že nie je to iba, že sedím v lavici a učím sa, ale tí učitelia sa snažia to vysvetliť aj akože na reálnom živote, že kde to môžeme využiť, kde to môžeme nájsť a tak. Ako dôležitú považuješ nemčinu na vašom odbore? Tak myslím si, že nemčina na našom odbore je veľký plus, keďže jazyky sú dôležité a oproti ostatným odborom si myslím, že asi máme naviac, asi keďže už študujeme tú nemčinu, ale tak nemyslím si, že je to až nejak extrémne dôležité, ale tak áno, je to veľké plus. Dúfam, že sa v tomto videu dozvedeli potrebné informácie. Nezabudnite sledovať a pozrite si aj ďalší obsah. Čaute.